Ježišmária. To je presne to, čo potrebuje každý rozhádaný pár. Potom to ťa bude milovať ako nikdy. Moje najobľúbenejšie pomôcky v kuchyni, to znamená, že ide byť dezert, je strašne, alebo teda bude dezert, ja sa strašne teším. Ako prvé si pripravíš ganáž, lebo tá potrebuje minimálne 12 hodín odstať, najlepší deň. A vlastne potrebuješ len smotanú čokoládu a ja teda používam trošku medu. Môžeš tam dať glukózu, keď máš, bude to hladšie, jemnejšie, neskryštalizuje sa ti to, ale akože keď nemáš, nevadí vôbec, nič sa nedeje. Je to klasický pomer 1:1. Takže len si vlastne zohrieš smotanú pod bod varu. Dáš tam teda trošku toho medu, tej glukózy, keď máš. Sa ti ten med rozpustí. Už sa nám to tu varí. Super, takže len vyleješ na čokoládu. Ja používam teda nie čokoládu z obchodu klasickú, ale teda z tých cukárskych obchodov. Je lepšia, má oveľa viac kaká obsahuje a tuku, takže je to viacej čokoládové, takže je to aj chutnejšie. A už to iba, vidíš, takto ti to krásne sa roztopilo a teraz máš krásnu ganáž. Tak toto vlastne potravinovou fóliou prikryješ na kontakt a dáš do lednice vychladiť teda na tých 12 až 24 hodín. To je jablčko, ktoré si ošupeme a budeme poširovať ako prílohu. Môžeš to urobiť samozrejme s hruškou alebo s akýmkoľvek iným ovocím. Inak v šupke je najviac vitamínov, takže nevyhadzovať, ale zjesť. Jablčko máme ošupané, inak toto krásne nože ako darček od Honza Punčucháš. Zlatý. Na mandolíne si nakrájaš na krásne, tenké plátky jabko. Skontrolujeme. Presne to takto môže byť. Hviezdička ako na Vianoce, šťastie celý rok. Víno. Servis. Slovenský divák chápe. Takže dáme si tu ohriať červené víno. Čerstvo našťavený pomarančový fresh. Cukor. A koženiny. Je tam škorica, žebíček, môžeš použiť badián, čokoľvek. Samozrejme, môžeš si aj dopredu urobiť karamel a potom to zaliať, ako keď si napríklad glazuješ mrkvičku a tak. Ale ja som sa rozhodol, že to bude taký jak svažáčik. To vínko tie výpary. No, jak keď sedíš v sobotu ráno v autobuse a polka mesta ide domov, už tam len takto pekne naskladaš tie jablčka a pomaličky, nech sa to úplne nevarí, ale pošíruje. Ďalšia zložka je crumble. Ja už to mám všetko zmiešané, je to vlastne hnedý cukor, múka, mandlová múka, cereálie. Teraz tam pridáš maslo, ktoré je vlastne zmäknuté. A biela čokoláda tá pôjde až na koniec. Teraz rukou pekne to zmiešaš. Môžeš samozrejme aj v nejakom robote, keď máš. Ja milujem inak tieto chrumkavé zložky. A toto inak je normálne, že to môžeš, keď pečeš napríklad torty, tak úplne, že kľudne to môžeš dať aj do torty. Samozrejme, keď nemáš mandlovú múku, môžeš vynechať. Keď nemáš cereálie, môžeš použiť ovsené vločky. Ako keby s tým sa fakt, že dá vyhrať. Môžeš tam dať orechy, môžeš tam dať sušené palacinky, keď máš. Takto je tá finálna štruktúra. Je to vlastne taká fakt ako keby ako piesok. Bože, čo máme takéto surové. Neviem, či poznáš toto, ale asi už áno. Ale keďže takto ti to tam nedrží, roluje sa, tak vieš, čo s tým máš robiť. Toto. Tam, tadadá, drží. Machneš tam tú drobenku a pečieš to na 160 stupňov iba nejakých proste do 10 minút, to úplne stačí. Krása. Krásne šupavé, upečené.
Ja si trošku nechám takto sypkého, čo pôjde ako keby tak len na ozdobu. A zvyšok rovno vysypeš na tú bielú čokoládu. Do Marie. Kristušacká dolina, Paťo neporiadný. Bordelár. Tak toto nerobte. Nič sa nestalo, stôl je čistý. A takto, keď to necháš na tú čokoládku, tak jak to bolo teplé, tak on ti postupne tú čokoládku roztopí. Takže to tam pekne takto zamiešaš. A máme dva. Jeden s čokoládou a jeden bez, len tak na posyp. Chutnám ešte. Po cca nejakých 10 minútach krásne pošírované, pozri. Nie je to rozvárené na blato, krásna farba, potom víne, tá vôňa, joj, milujem. Škoda toho nálevu nechať tak, takže my si ho zvárime ešte, aby bol hustejší. Na konci pridáme kostičku másla a budeme mať z toho krásnu omáčku na náš trhanec. Keď dávaš maslo, už to nemusíš úplne váriť, takže hop, šup a to masielko nám to krásne zahustí. Ja milujem jesť, to tam musíte povedať. Keď sa ti to bude zdať málo, kľudne pridaj ešte maslo, alebo to len trošku viacej zvár. Prišiel čas na ten slavný trhanec. Takže dáš si do misky žltka, štipku soli, mlieko, pekne to zamiešaš. Ja mám strašne rád ako čerstvú vanilku, takže veľmi rád ju používam, ale samozrejme, že niekedy je proste v tých obchodoch drahá a nie každý ako keby si to chce kupovať, tak je dobré, si môžete kúpiť aj kľudne vanilkovú pastu, alebo keď ani to, tak vanilkový cukor môžete použiť, ale proste tá vanilka má proste svoje čaro. Prekrojíš a tou druhou tupou stranou noža pekne vybereš tie semiačka. Pozri. Mastíš sem, pekne to tam zamiešaš. A teraz tam postupne budeš zapracovávať múku. Nedávaj to tam celé naraz, daj to tam, ja neviem, tak na 2 až 3 krát. A teraz sneh mastíš bielka, pneš na taký polovičný výkon. Už keď vidíš, že sa ti robí tá pena, že sú vlastne ako keby rozbité tie bielka, tak tam postupne môžeš prisypávať cukor. Pridáš výkon a vyšľaháš krásny tuhý sneh. Test. 1, 2, 3, 4, 5, dobre. Drží. Radšej sneh, keď tak trošku nedošľahať, ako prešľahať, potom už s ním neurobíš nič a môžeš od znova. Postupne budeš ten sneh zapracovávať sem. Ešte toto si pekne takto prešľahám naposledy. A teraz takto postupne zamiešaš. Už teraz akú to má konzistenciu. Ideme si zapnúť opäť tieto technológie. Pozor, aby to nebolo úplne rozpálené, lebo keď sa ti to zhorí, už to ani pán Božko nezachráni, hej? Dostatočne másla. Ježiš, nepípaj! Ak by ma chcel osloviť nejaký iný výrobca normálnych technológií, ktoré tu nepípajú, tak napíšte. Ja to chytím, to poženiem až do Štrasburgu. A teraz polovicu a teraz trpezlivo a úpenlivo čakáš, aby sa ti to urobilo a nespalilo. Jej, pozri. To sa trasie, jak ja, keď tancujem na vianočnom večierku. Táto strana ide viac jak henta. Jemine, domine, toto sú technológie. Ak budete chcieť, tak vy si kľudne urobte sladšie, ešte si tam pridajte ten cukor. Za mňa je tam tá čokoládová ganáš, ktorá je sladká, a ten sirup z tých poširovaných jablčok, takže ono to pekne dosladí, ale keď chcete, tak rob si sladšie, no.
oslací život. Ale už nám to tu pekne tancuje, takže sa nepripálilo zatiaľ. Klop, klop. Tak, toto takto predelíš pekne na štvrtinky. Hej, hopa. Tak, parádička. Tak, a keď otočíš, tak ho len tak dotrháš na tej pánvi. A už ho moc akože nepeč, aby si ho úplne nevysušil. Krásne nafúfňaný, ale pali tak sviňa. Stuhnutá ganáš a už ju len teda prešľaháme. Fakt stačí iba chvíľočku a krásna krémová. To je to správne afrodiziakum. Zoberieme si krásne jablčka. Krásny nafúfňaný trhanec. Crumble. Naša ganáš. No. A dezertík. Jako lusk. Dobrú chuť. Ja nebudem ani hovoriť, aký som dobrý.